Čaute, pozdravujem vás zo Salzburgu, tak trochu netradične tento raz, pretože tu pri sebe nemám tú motorku, o ktorej budem hovoriť. Sme tu kvôli tomu, aby sme si vyskúšali najnovší Boxer z dielne BMW 1250. Takže hlavný dôvod, kvôli ktorému sme prišli a to, čo vás asi najviac zaujíma, je teda nový motor Boxer, ktorý dostal okrem zväčšenia zdvihového objemu 84 kubíkov aj systém variabilného časovania ShiftCam. Je to pomerne zaujímavá technológia, ktorú vymysleli v BMW. Na rozdiel od iných starších systémov variabilného časovania, ktoré použili iní výrobcia, ktoré boli založené napríklad na hydraulike a napríklad na tom, že pripájali isté ventily pri istých otáčkach, tak tento systém je spravený inak. Je spravený tak, že sa dá ovládať elektronicky. To znamená, že tá riadiaca jednotka má plnú kontrolu nad tým, kedy bude túto zmenu robiť. Funguje to tak, že nasávacia vačka má vedľa seba vlastne dve vačky, dva profily. Jeden pre nižšie zaťaženie a ostrejšie vačky pre vyššie zaťaženie a pre vyšší výkon a takú sportovejšiu jazdu a vyššie otáčky. Ten vačkový hriadel sa vie takto posúvať do bokov, vpravo, vľavo a samotný ten presun tej vačky zabezpečuje elektrický aktuátor. Vlastne na kraji tej vačky sú také konzoly, také závitové a ten elektrický aktuátor v pravý čas vysunie riadiace kolíky, ten riadiaci kolík vlastne potom presunie tú vačku mimo pracovného zdvihu, takže vtedy, kedy tá vačka neotvára žiadne ventily, tak ju presunie buď doprava alebo doľava. Buď teda na tú vačku, ktorá je dobrá v spodných otáčkach, alebo na vačku, ktorá je dobrá vo vysokých otáčkach. Všetko toto sa deje iba na strane nasávacích ventilov. Čo to umožnilo? V podstate pre športovejšiu jazdu treba mať samozrejme ostré vačky. Čím sú tie vačky ostrejšie, tým stúpa. Napríklad stúpajú aj voľnobežné otáčky toho motora tak, takže sa s tým nedá až tak laborovať. Preto športové motorky majú vysokanský voľnobeh, tým myslím úplne pretekárske stroje, MotoGP alebo čo. Majú tak ostré vačky, že jednoducho tam je voľnobeh aj 2-3 tisíc, 5 tisíc otáčok. Tento systém umožnil BMW dať spodnú vačku, ktorá je dobrá na priebeh v nižších a stredných otáčkach, ale hlavne aj pri nižšom zaťažení. To znamená, keď sa ide menej otvoreným plynom, kľudnejšie. A dáva to tomu motoru teda dve tváre. Okrem toho, táto vačka znížila spotrebu a tiež umožňuje tomuto motoru spĺňať normu. BMW sa pochválili, že tento motor je už dnes pripravený ako prvý motor na svete, čo sa týka motoriek, na to, aby splnil normu Euro 5, ktorá príde do platnosti až o, myslím, 2020. Takže to je všetko aj vďaka tomu, že celý ten emisný test, ktorý sa vykonáva, tak toto BMW zvládne na tej spodnej, na tej spodnej vačke. Toľko teda k technickým detailom o tom, ako je to spravené. Je to vcelku pekne zilustrované v tom videu. Tento motor teda dostalo aj GSO, aj RTčko, a na obidvoch sme si dnes zajazdili. Tak ahojte, pozdravujem z okolia Salzburgu znovu a tento raz už na sedle nového GSA 1250. Aktuálne sme vybavili nejaké to fotenie a ideme si zajazdiť a ideme aj na nejakú šotolinu a ideme na jeden kopec, na ktorý vedie šotolina, tuto nedaleko. Ideme teraz už bez prievodcu, takže si trošičku zajazdíme predo mnou. Práve jazdí Carlos z Motohausu a my pôjdeme, ak sa nemýlim, tak pôjdeme na tamten kopec, ktorý je pred nami. Teraz sa už ale vrátim k motorke, na ktorej sedím. A to nové GSO 1250. Carlos predo mnou má verziu farebnú HPN. Tak to vám ju ukážem trošku. To sú tie zlaté kolesa, biela motorka a vlastne taká trikolóra s modrou a je tam aj červená farba. Veľmi dobre vyzerajúca vec, ale to HPčko v tomto prípade znamená túto farebnú kombináciu. V minulosti sme vedeli, že také HPčka ako HP2, alebo tak bola väčšinou úplne iná motorka a HP je skrátka pre športové oddelenie značky, takže
V prípade GSA ide teda v tomto len o farby a nejaké ďalšie doplnky kryty valcov a rôzne diely, ktoré sa dajú vyrobiť, ktoré sa dajú teda doobjednať. Toľko teda k tejto farbe, inak je GSA dostupné v ďalších farbách, ja mám takúto sivú, tmavú sivú, konkrétne mám na nej aj kufre. A samozrejme, tam tie kolesa sú vypletané a tu nás sú kolesa z ľahkých liatin. Prejdeme teda k tomu najdôležitejšiemu, čo má GSA nové. Je to nový motor, čiže 250 kubíkov, narastol teda z zdvihový objem, ale to najdôležitejšie, čo sa v ňom udialo, je použitie technológie tzv. ShiftCam. Ide o variabilné časovanie ventilov, je to technológia vlastná pre BMW, ktorú si vyvinulo pre tento model. To variabilné časovanie ventilov je dokonca také, že v tých spodných otáčkach na tej vačke sa jeden ventil otvára neskôr ako druhý, čo spôsobuje, že sa tam tá zmes lepšie premieša. Cieľom konštruktérov, teda celkovo tohto variabilného systému, ale aj zvyšovania zdvihového objemu, cieľ bol jasný, a to dať GS-u väčšiu silu, väčšiu výkon a pritom zachovať tá hladkosť toho chodu. Môžete to vidieť aj na mojej jazde. Momentálne dám trojku, mám tam 2000 otáčok, my ideme v celku strmý kopec, tá motorka proste absolútne neprotestuje. Zachováva si ten buldočí, či ochotu ísť dopredu. Ja na trojke zrychľujem a obieham nejako veľmi, som sa s tým netrápil. Navyše tá motorka dostáva vo vyšších otáčkach úplne druhý život. Môžem povedať, že aj keď máme sériové výfuky, tak ten rev z výfukov, ktorý sa ozve, tak to je niečo, na čom sme úplne pri GS aj predchádzajúcej verzii až tak neboli zvyknutí. Čiže je to veľmi dobre urobené. Čo sa týka tej samotnej zmeny, nie ste schopní postrehnúť, kedy sa tá vačka posúva. Ono totiž to nie je mechanický systém, ale je ovládaný elektronicky a nie je to tak, ako to bolo kedysi na VFR-e, kde v určitých otáčkach sa proste pripojila druhá vačka a z dvojventilu sa stal štvorventil. Tuto je to vlastne elektronicky a nie je to ani len v konštantných otáčkach, že by pri nejakých otáčkach sa to otváralo. Tá elektronika, ktorá to riadi, jednoducho sleduje všetko možné, sleduje, aký je tam prevodový stupeň, sleduje aj to, ako jazdec má otočenú plynovú rukoveď, aká je záťaž dokonca na motorke, či je jeden, dvaja a tak ďalej, a podľa toho vlastne tú vačku posúva. Dojem z jazdy s týmto novým motorom, to je asi to hlavné, čo vás najviac zaujíma, je veľmi príjemný. Je ten prejav veľmi, veľmi vláčný, veľmi, veľmi hladký aj v spodku, a zároveň má GSO taký športovejší vrch, ako sme boli zvyknutí. Narastol nám trochu aj teda výkon a kruťák. Stále nie sme na hodnotách 160 koní, ale myslím, že sme na hodnote 143. Takže sa blížime a BMW trošku akože dobehlo konkurenciu. Ale neženie sa GSO silou, mocou za tým, aby na papieri doháňalo KTM-u, Ducati a podobne. Stále, keď sa na tom ale zveziete, tak je vám absolútne jasné, že táto motorka nepotrebuje viac, jednoducho je to živé, jazdí to a má to všetky tie kladné vlastnosti, ktoré z GSA robia doslova najpredávanejšiu motorku aj v Európe, v Taliansku a v iných krajinách. Nakoniec aj u nás sa teší veľkej obľúbe a myslím, že toto sa nezmení. Jednoducho všetko to dobré, to nízke ťažisko, ten prejav toho boxera, všetko to tu zostáva zachované. Myslím, že to urobili veľmi dobre. Otázka je, že či s tým systémom nebudú nejaké problémy. Videl som iba na videu interne, ako to funguje. V podstate to presúvanie tých vačiek sa deje mimo toho zdvihu. Nie, je to tam tak mechanicky zabezpečené, že sa to proste nemôže stať. Takže si myslím, že by to nemalo robiť nejaké problémy. Tá motorka by mala fungovať aj pri zlyhaní tohto systému. Myslím si, že by to malo byť bez problémov. Na druhej strane to prináša jazdcovi tie dve motorky v jednom. Prináša je aj Bulldoga, aj trošku
točivejšieho športovejšieho prejavu. Jedna z otázok bola, že či to jazdec zistí a že či je 12.50 lepšia. Trošku je na škodu, že tu nemáme tú 12-ku, že by sme priamo presadli, pretože predsa len ušiel nejaký čas, keď som na tom sedel. Nemôžem povedať, že tá motorka je úplne, ale úplne iná, pretože to, to isté GS, všetko toto platí, ale mám z toho motora dobrý dojem, páči sa mi tam jeho reva, myslím, že teda nielen tie čísla, ale že to jazdec aj pocíti ten výkonový náraz a určite je tá jazda na tomto modeli športovejšia. Aby som to teda zhrnul nejako v skratke, my teraz pôjdeme na offroad. GS zostala tým, čím bolo, dostalo lepšiu pohonnú jednotku, ktorá má ako spodok, tak aj lepší športovejší vrch. My ideme teraz zaplatiť 4 nejaké eurá vstupného na závoru a mali by sme ísť hore na vrch a tuto máme nejakú šotolinu. Tak vás vítam na palube GSA 1250, tento raz tu máme trošku šotoliny. Ja som si povypínal úplne ABS-ku aj trakčnú. A idem si zajazdiť, mal by tu byť nejaký šotolinový výjazd. Treba povedať, že je to cestička, kde nás varovali. Je to platený úsek, platili sa 4 eurá. A je to zároveň cestička, kde jazdia cyklisti, alebo bežci, alebo tak. Takže by sme tu nemali robiť veľkú prasáreň. ABS-ko trakčná vypnutá, takže nie sme limitovaní doslova ničím. Tuto ide nejaký e-bike. Takže pôjdeme okolo neho pomaly a slušne. No, vždy, keď človek vysadne na GS-o, vždy, keď na ňo vysadnem, tak mám ten pocit, že pre Boha často s to veľkou motorkou do terénu, ale však nakoniec nie je žiadnym tajomstvom, že na GS-e jazdím, ešte aj na staršom a ťažšom, takže tá motorka v tom teréne funguje fakt dobre. Fakt tako, že sa toho netreba obávať. Mám obyčajné GS-o na obyčajných kolesách, nemám ani len vypletané, nemám ani dvihnuté riaditka, takže trošku sú tie riaditka nízko, čo mi tiež hodne vadí. Je, že furt mám problém nájsť zadnú brzdu, je proste veľmi nízko ten pedál a musím sa tam veľmi ju tam musím hľadať. Ale inak, to GS-o sa dá pomerne ľahko upraviť na to, aby v tom teréne to bolo také nejaké príjemnejšie. GS-o si stále zachováva to svoje. A to sa mi páči, jednoducho. Ma to neprestane baviť. Opa. Tu máme fotografa. Keď si povieme niečo bližšie o novom GS-e 1250, z hľadiska celkovej tej motorky nejde o žiadnu veľkú revolúciu. Tou hlavnou zmenou je teda ten motor, ktorý som spomínal. Vyšší výkon, vyšší krutiak plus ten charakter toho systému variabilného časovania. Povedzme, že dva motory v jednom. Dobrý spodok a na pohodovú jazdu, na turistickú jazdu. Jedna vačka a na v prípade požiadavky veľkého výkonu obiehania alebo športovej jazdy športová ostrá vačka. Toto je teda hlavná zmena, čo sa týka motora, ale samozrejme sú tam aj niektoré ďalšie. GS-o odteraz prichádza v sérii s LCD plne farebnou prístrojovkou, takže tej klasickej analogovej už definitívne odzvonilo. V sérii rovnako nájdeme predný LED svetlomet. A v sérii nájdeme Hill Hold Control, čiže asistent rozbehu do kopca. Za príplatok zostávajú stále jazdné režimy Pro, takže Dynamic, tiež ten dynamický brzdový asistent a prípadne režim Enduro Pro. Čo sa týka farieb, základná farba je tá čierna.
je potom exkluzív farebné prevedenie. No a okrem toho tá verzia, ktorá tak najviac asi zarezonovala, a to je tá biela trikolóra na tých zlatých kolesách. Je to vlastne HP farebné označenie. Toľko teda k tomu, k tej výbave. Čo sa týka prejavu samotného motora, niečo som povedal aj počas jazdy na motorke, ale môžem to skúsiť zhrnúť v skratke. Áno, je to výrazná zmena. Jazdilo sa s tým veľmi dobre. Musím povedať, že to spravili dobre, výkonovo. Myslím si, že nikto nepotrebuje väčší výkon. Kto to tvrdí, mal by si podľa mňa predtým nového bavoráka určite vyskúšať. A myslím si, že nový boxer sa môže bez problémov postaviť svojej konkurencii a nebude to žiaden veľký problém, aj keď na papieri tých koní je menej. Vieme, že tie kone nie sú úplne všetko, dôležitý aj krútiaci moment a celkový prejav tohto stroja. Zvyšok motorky, typické GSO, keď som bol doma, všetko je tak, ako má byť. Podvozok zostáva telelever, paralever, brzdy, parádne, nie je sa na čo sťažovať. Perfektná ovládateľnosť, pohodlný posed, dobré sedenie. Je to motorka, ktorá je najúspešnejšia, najpredávanejšia, nielen u nás, ale aj v Európe celej, a myslím si, že v BMW veľmi dobre vedia, prečo je tomu tak, a všetky tieto pozitívne vlastnosti zachovali. To je možno aj dôvod, prečo sa výrazne v tejto oblasti GSO nemenilo. Jednoducho, keď je niečo dobré, tak to netreba jednoducho meniť. Takže toľko. Čo sa týka nejakého toho terénu, zajazdili sme si včera aj v offroade. Bola to taká šotolinová cesta, platená na taký kopec. Boli tam nejaké bočné cestičky, zjazdovky. Samozrejme sme si tam našli aj nejaké ťažšie výjazdíky a niečo takéto. GSO, bez problémov. Tá motorka, čo sa týka terénu, pokiaľ sa nebavíme o športovej jazde, čo málo kto si teda by to kúpil na nejaké pretekanie, tak je schopná prejsť asi všetko. Viac menej jediným limitujúcim faktorom, alebo najväčším limitujúcim faktorom GSA je určite jazdec a to, čo si trúfne a aké sú jeho schopnosti v teréne. Toľko odo mňa, čo sa týka GSA. Pozdravujem z Rakúska, z perfektného dňa v ideálnom počasí plného jazdenia. Ďakujem za pozvanie, že som si mohol túto čerstvú novinku vyskúšať ešte tohto roku. No a pozdravujem vás a dúfam, že budete naďalej sledovať aj Motorrad.sk, kde čoskoro nájdete aj test nového GSA a aj náš YouTube kanál. Pozdravujem vás, Avia, majte sa pekne.